ktorému pred niekoľkými mesiacmi čelil. A musím povedať, že pán premiér, niekedy sa mi zdá, ako keby vaša snaha o rýchlu rekonvalescenciu a váš relatívne rýchly návrat do plného výkonu práce predsedu vlády Slovenskej republiky u nejakej časti spoločnosti vzbudil dojem, ako by sa vôbec nič vážne nestalo a spoločnosť a časť politickej reprezentácie sa akoby vrátilo naspäť, ba niekedy sa mi zdá, že ešte s väčšou intenzitou do toho extrémne nevraživého politického súboja. Myslím si, že na to musíme reagovať a na to musíme poukazovať, pretože atentát na predsedu vlády Slovenskej republiky je a bol aj atentátom na demokraciu a demokratické zriadenie Slovenskej republiky, pretože atentátnik prejavom svojich politických názorov sa pokúsil zjať život predsedovi vlády krajiny, ktorá je plnohodnotným členom Európskej únie, je demokratickou krajinou a je členskou krajinou Severoatlantickej aliancie. To je vážna vec, o ktorej so mnou po mojich pracovných cestách v zahraničí hovorili všetci najvyšší predstavitelia všetkých krajín, s ktorými som mal možnosť sa stretnúť. A považujú to za niečo veľmi, veľmi nebezpečné. Aj v ich krajinách, kedy pnutie medzi jednotlivými častiami spoločnosti môže dospieť až takejto tragickej udalosti. A ešte raz veľmi som rád, pán premiér, že ste sa zotavili a že ste dnes opäť späť a môžete vykonávať plnohodnotne prácu predsedu vlády Slovenskej republiky. Mandát, ktorý ste dostali od voličov v demokratických parlamentných voľbách.